Príjemne dobré ráno, milí televízni diváci. A už tu máme aj Dominiku Mirgovú. Pekné ráno. Ahojte, aj tebe. Dobré ráno. Ja sa fantasticky musíme povedať. Ale stihla. To si ani nemusela hovoriť, ľudia o tom nevedia. Hej, ešte aj skúšku si stihla urobiť, keď už teraz sme takýto otvorení. Ty herečka jedna doslova do písmena. Prečo tak hovoríme? No lebo ste zvyknutí na Dominiku ako na speváčku, ale ponovom už bude aj herečka. Ty totiž to dnes večer budeš vystupovať, budeš hrať v seriáli Susedia. Áno. No ja som si to užila. Vieš, mne keď zavolali, tak ja som sa veľmi potešila, pretože ja som od malého malinka chcela byť akože muzikálová speváčka. To bol taký môj sen, že aj spievať, tancovať a hrať, že naraz. Uh-huh. Aj som bola dokonca v novela castingoch, ale tak mi to nevyšlo. Potom si hovorím, že dobre, že idem teda iba tou spevackou dráhou a teraz prišla tá príležitosť. Prišla príležitosť a my to chceme vidieť, aká si ty herečka. Tak poďme sa pozrieť na malú ukážku. Pán Lázlo, všade vás hľadám. Chcela som sa vám poďakovať za záchranu života. Ste môj hrdina. Ďakujem krásne. Sranem. Aké šťastie, že ty idem žiarliš. Hansivečky. Všetko má lackám svoje medzery. Medzery a prednosti doslova do písmena v tomto prípade. Čo som mala urobiť? Čiže tvoja herecká kariéra začala sexuálnym harašmentom? Alebo ako si to mám? Vieš čo, keď som si čítala vlastne scenár, tak som bola veľmi milo prekvapená, že vlastne Lásl bude ten, ktorý bude akože... Ťa obkytávať? Áno. Okay. Tak si hovorím, a však dobre, že super, že teším sa. Však on môže. Áno, on čo môže. Čo sa doma hovorí, no, čo iné? Čo iné im zostáva? Kamera sa neotočí. Tuto keď švenknete, doľava, nie, nič, dobre, tak predsa len. Je to v pohode. Je to úplne okej. Okay. Dobre, čiže dnes večer, trošku nás uveď do deja. Ty tam budeš za speváčku. Ja som tam vlastne za speváčku na mestských slávnostiach, kde vlastne František s Láslom mi majú hrať doprovod. Keďže mne kapela akože vypadla, tak idem na nejakú skúšku k ním do bytu. Aj Peťo si tam inak zahral. Zahral si mojho technika, klavíristu. To bolo úplne, že spontánne, improvizácia najväčšia. Tak teda on tam priniesie klavír a akože ideme skúšať. Skúška dopadne katastrofálne, ale nakoniec sa dohodli, že dobre, ideme na tie mestské slávnosti, ideme hrať. No, ako proste, to celé dopadne, tak to uvidíme samozrejme. To uvidíme dnes večer už v Susedoch. Takže máte sa naozaj na čo tešiť, okrem iného aj na Dominiku. Ale poďme k tebe. Dobre. Dominika, ty si schudla veľmi. Áno. Uh-huh. Môžeš nám prezradiť koľko? No, už je to asi nejakých 10 kg. Akorát som sa postavila včera na váhu a 10 to bolo kg, že dole išlo. Dobre, čiže ty si prispôsobila asi životný štýl. Hej. Čo všetko si zmenila vo svojom živote? Začala to najprv s stravou. To úplne, že ja som potrebovala to, lebo ja som veľmi rada papám. Ja milujem jedlo. Kto to nemá rád? A mne sa rozťahol žalúdok a potom som nejedla ani v časových intervaloch. Jedla som večer. Samozrejme, umelci to tak majú. Napríklad? Určite áno. Mne sa veľmi spomalil metabolizmus. Mne sa stačilo iba rozhýbať ho. A tým, že ja som stále nejedla pravidelne, a necvičila som, tak sa nemal ako. Čiže ja som potom začala s mojou vizažistkou Lucy, ona ma oslovila do jedného projektu, to bolo, že vyformuj sa v decembri, nejak. Tak sme sa dali na nejakú stravu výživovou poradkyňou a to trvalo tak nejak 2 týždne. Potom som aj plakala po 4 dňoch, že to nedávam, že to proste nedám, ale nakoniec som sa akože prekonala a potom už odtedy to ide, akože už samozrejme, že nedržím už ani žiadnu dietu, stravujem sa normálne, v menších dávkach, porciách a Ide to samo, no. Mm-hmm. Už začal mi pracovať metabolizmus. Normálne, že sranda je tá, že ja si láhnem a normálne počujem, ako mi pracuje žalúdok. Že mi sa to nikdy nedialo, akože počas tehotenstva. Pre tehotenstvo možno, myslím, že spomínam. Ale to už je dávno, ne? Áno, to už je veľa, som 4 roky. Ale teraz normálne, že začalo mi viacej pracovať a ja sa veľmi z toho teším. Čiže škrkanie v ruku máš rada, To je to dobré. Keď sa napapáš, vieš, tak ti hneď začne pracovať a mne začne pracovať. Ale to máš kvázi šťastie, lebo mnohí ľudia musia jednak upraviť jedálniček, ale aj sa hýbať, vieš, že to áno, že ja nestačí len tá jedna. Áno, ja som sa aj hýbať. Ale máš... tak podľa mňa ty si sa dosť hýbala zase. Tanečky, všelijaké si ty robila aj áno, ale už mi to nedávalo. Uh-huh. Si predstav, že normálne, že ten pohyb, ktorý som vykonávala ako trénerka,
tak mi to normálne už viacej nedalo. Mm-hmm. Akože ja som sa aj spotila, kondička, všetko, ale normálne som nechudla, ani som nevedela sa spevniť. Tvoje telo už vedelo fungovať v tomto režime, čiže potrebovala si zmeniť. A chodíš nejak pravidelne, máš nejaké cvičebné hry? Áno, áno, chodím. Snažím sa trikrát do týždňa. Keď pôsobím v Bratislave, tak chodím sem, a keď som v Trnave, tak v Trnave. No, ale popri tomto všetkom, že sa meníš po fyzickej stránke, tak po tej emočnej stále zostávaš veľmi, veľmi otvorená umelkyňa a prichádzaš s novými vecami. Aj keď síce posledný album bol v 2016, áno, ale máš single teraz. Áno. Nový, ak sa nemýlim, tak práve... Volá sa Vzduch a je to vlastne pilotný single k albumu, ktorý je už v predpredaji, čiže už kvázi sa dá už objednávať. Uh-huh. Volá sa Vzduch? Pesnička sa volá Vzduch a album sa volá Toto som ja. Uh-huh. Uh-huh. Toto som ja. Čiže, a kedy oficiálne príde? Oficiálne 24. 26. apríla. Dobre, takže ešte stále tu nie je. Čiže to potom určite príde, vám ho prinesiem. A tak nám trochu prezrať. Toto som ja. To znamená, že toto je všetko o tebe? Áno. Vieš čo, tento album, ja, akože toto celé obdobie, ktoré teraz pol roka prežívam, samozrejme, že za tým aj sú nervy, stresy, je to, že som schudla, pretože ja som teraz dosť často pôsobila v štúdiu. Otočil sa mi režim spánkový, chodím vám domov o 4. 5. ráno, ale chodím s tvorbou, ktorá sa nachádza na tomto albume a ja sa z nej najviac teším, úprimne, fakt prežívam najkrajšie hudobné obdobie v živote, pretože sú to pesničky, texty, hudba, tú, ktorú som vždy chcela robiť. Robím si to po svojom, robím si to sama. Máme síce aj nový tím, aj management, aj PR manažérku, čiže trošku sme prijali medzi seba viacej ľudí a ja si to najviac užívam, akože fakt vám poviem, že úprimne som najviac šťastná teraz. To je aj na teba vidieť. A my sa z toho veľmi tešíme a naši televízni diváci a tvoji fanúšikovia ťa uvidia určite dnes večer v Susedoch. A blížia sa aj veľkonočné sviatky, ty sa nejak špeciálne pripravuješ? No my sme, v rámci rodiny niečo riešite? My sme už plietli korbač. Áno, korbač ste plietli, dobre, takže ste vyzbrojení. Áno, takový, áno, áno, sme nachystaní.